Vítam ťa pri ďalšom matematickom videu. Moje meno je Peter Druska a dneska si ukážeme takú jednoduchú vec, že ako tvoj mozog počíta alebo ako vnímaš zrátanie 16 krát 17. Skôr ako sa na to vrhneme, chcem povedať niekoľko vecí. Prvá vec je, že asi to začneš rátať tak, ako ťa naučili v škole, 16x17, nejakým spôsobom si to zapíšeš a použiješ nejaký matematický algoritmus a máš výsledok. Prípadne to dáš do kalkulačky a je to. Takže bolo dokázané a tento vedecký výskum, ktorý to dokázal, sa zaoberá práve matematikou a tým, ako v matematike uspieť, respektíve zistilo sa, že ľudia, ktorí dokážu s číslami narábať flexibilne, že to nevnímajú len ako 16 a 17, tak sú v matematike úspešnejší alebo jej viac rozumejú. Ale veľmi pozitívna správa je z toho výskumu aj taká, že to sa dá naučiť. Takže aj schopnosť rozumieť matematike sa dá zlepšovať. Čiže nezúfaj, pokiaľ tomu teraz nerozumieš, vždy je čas začať a niečo s tým spraviť. No, takže poďme si ukázať toto. 16 a 17, skúsa ešte skôr ako to ukážeme zamyslieť na takou vecou, že zavri si oči a pozri sa na to, ako tento výpočet vníma tvoj mozog, ako tvoje podvedomie ho počíta. Čo s tými číslami robí? A skús to nakresliť. Skús to nakresliť a možno budeš sám alebo sama prekvapený. No, takže prvá vec, ako napríklad sa dá toto vnímať, je, že budeme mať 16 krát 10, to je takýto obdĺžnik, obsah je 16 krát 10, to sa rovná 160. No, 16 sme použili celú, 10 sme použili zo 17. Tam teraz bude hrať takú úlohu, taká vec, že ešte sedmičku potrebujeme. Ešte potrebujeme sedmičku. A potrebujeme vynásobiť 16. Že? Čiže máme plus, povedzme sedmička a potrebujeme ju vynásobiť 16. To je 16. Teraz nejde o to, že tie vzdialenosti musia byť rovnaké, ide o princíp, ako to zrátať. Ale 7x 16 je ešte dosť pomerne náročné, tak ja by som si to rozdelil napríklad takto ešte. Toto je 10. A toto je 6. Čiže táto časť bude 10 krát 7 rovná sa 70 a táto časť 10 krát 6 rovná sa 42. No a teraz to celé v podstate treba sčítať. Čiže máme 160, 70 a 42. Čiže 160 plus 70 plus 42. 160 plus 70 je 230 plus 42 rovná sa 272. Čiže 16 krát 17 je 272. Môžeme to aj overiť, aby sme si boli už potom naozaj istí. 16 krát 17, 272. Skutočne to tak je. My môžeme si to ukázať ďalej. Dobre, to je jeden spôsob, ako vnímať 16x17.
Ďalší spôsob, ako to vnímať, je tak, že urobiť si nejakú mriežku, takto, toto je povedzme 16, aj keď proporcionálne to tak nesedí, ale to je úplne jedno, a toto bude 17. No a teraz si to rozdelíme takto. Že táto kratšia časť bude 10 a tá dlhšia časť bude 10 a tá kratšia časť bude 6. A v tomto prípade, kde je 17, tá dlhšia časť bude tiež 10 a tá kratšia bude 7. Dobre. Týmito rôznymi prístupmi chcem ukázať to, že každý z vás, kto to sledujete, máte iný prístup k tomu, ako tie čísla rozdeliť, medzi sebou nejak spracovať a potom zase spojiť do výsledku dokopy. Takže my si ukážeme niekoľko, určite ich existuje oveľa, oveľa viac, ako tu budete, alebo budeš vidieť. Dobre, takže 10x10, 10, to je 100. 10 krát 6, to je 60. 10 krát 7, rovná sa 70. A 6 krát 7, rovná sa 42. Všimni si takú vec, že jednotlivé tieto hodnoty sú obsahy tých obdlžničkov, ktoré vznikli rozdelením toho celkovo veľkého obdlžníka. Veľký obdlžník má obsah 17 krát 16, že 17 krát 16 rovná sa v podstate súčet je obsahov jednotlivých tých menších obdlžničkov. 100 plus 60 plus 70 plus 42. 60 plus 70 je 130. 100 plus 130 je 200. 30 a 230 plus 42 je 272. Čiže výsledok je 272. Zase dostali sme sa k tomu istému číslu, ale použili sme relatívne iný spôsob. Oni sú úplne rovnaké, len tu je to vizuálne rozdelené, tu je to vizuálne dané dokopy do jedného obdĺžnika. Dobre, ukážeme si ešte, povedzme, ako keby drobnejší prístup, čo sme pred chvíľou urobili. Čiže máme obdĺžnik 17x16. A teraz napríklad niekto z vás môže vnímať 17 tu a 16 tu. Takže znova. Toto bude 7. To bude 6. A toto si to rozdelíme na dve časti. Tu je 5, 5, 5, 5. Čiže 16 sa rozdelila na 5 plus 5 plus 16 a 17 5 plus 5 plus 17. To je vlastne dĺžka strany toho veľkého obdĺžnika. A teraz, kde je 5 a 5? Čiže 5 krát 5 je 25. Ono by to mali byť štvorce v skutočnosti, keď si všimneš. 5 a 5, to sú dve strany štvorca. Ale na náčrte to nie je až také dôležité. 5 krát 5 je 25, 5 krát 7 je 35. Tu je tiež 25, 25, 35. Tu je 30, 30 a 42. No dobre, takže máme 1, 2, 3, 4, 4 krát 25 plus 2 krát 35 plus
2x30 a plus 42. No a keď to zrátame, toto je 100, 4x25 je 100, 2x35 je 70, 2x30 je 60 a 42. Takže povedzme 170 je 170 plus 60 a 42 je 102. Spolu to je 272. To je ďalší spôsob, ako sa to dá vnímať a ako to tvoj mozog v podstate ráta. Zavri oči a predstav si to. A vnímaj, čo ten tvoj mozog tam robí. Dobre, ešte si ukážeme napríklad takýto prístup. Že máme, tu máme 17, tu máme 16 a teraz urobíme jednu fintu. Pridáme tu na 3 a tu na 4. Čiže dokopy táto celá strana tu bude 17 plus 3, to je 20. Celá strana, dám inú farbu teraz, táto tu bude tiež 20. Čiže výsledok, alebo obsah celého tohto veľkého obložníka, v tomto prípade štvorca, 20 x 20 rovná sa 400. To je obsah celého veľkého obložníka. A teraz od toho treba niečo odrátať. A to je táto časť táto ružová vyšrafovaná časť je 3x20. To sa rovná 60. Čiže minus 60. Ďalej od celého toho obložníka treba odrátať túto zelenú vyšrafovanú časť. Až od začiatku až do konca, to je 4x20, čiže minus 4x20 je 80, čiže minus 80. Ale pozor, túto tú malú časť sme odrátali dvakrát. Tá bola odrátaná dva razy. Všimni si to šrafovanie, čiže jedenkrát musíme pripočítať. Čiže jednu tú odpočítanú časť, čo bola odpočítaná navyše, musíme prirátať. To je 4 x 3, čiže plus 12. Rovná sa 60 a 80 je 140. 400 minus 140 je 260. Ale myslím dopredu. A 260 plus 12 rovná sa 272. Znova to isté. Niekto to môže vnímať práve tak, že si to zaokrúhli to číslo 17 a 16 na väčšie, povedzme na 20, s tým ráta a odrátáva tie menšie celky. Alebo si ešte ukážeme jeden prístup, a to bude posledný v tomto videu. Takže máme obložník 17x16. 17 a 16. A teraz to rozdelíme znova nejakým spôsobom. Toto je 7, toto je 10. Klasika. A tuto si dáme jednotku. Čiže toto je 1 a toto je 15. Dobre. A teraz tie obsahy budú. Tu bude 10 x 15, tu bude 7 x 15, tu bude 1 x 10 a tu bude 1 x 7. 10 x 15 je
150, 7 x 15 je 70 a 35 je 105. 1 x 10 je 10, 1 x 7 je 7. Čiže 150 plus 105 plus 10 plus 7 rovná sa. Toto je 155. 155 a 10 je 165. A 65, 165 plus 7 rovná sa. Nie, toto má byť 255. 265, čiže 265 a 7 je 272. Znovu. 17 krát 16 rovná sa 272. Čiže 17 krát 16 rovná sa 272. Jedno číslo, jeden a ten istý výpočet v tom istom zadaní nám vyšiel 1, 2, 3, 4, 5, 5 rôznymi spôsobmi. 5 rôznymi spôsobmi, ktoré môže vnímať tvoj mozog pri tom výpočte. Takže zabudni na to, čo ťa naučili v škole, že čísla, s číslami sa nesmie nič robiť, že čísla sú také, aké sú. Sú to nemenné veci vo výpočte, s ktorými musíš narábať tak, ako ti ich zadanie ponúka. Nie je to pravda. Čísla môžeš rozbiť. Môžeš ich rozbiť nadrobno, môžeš ich pridávať, naťahovať, zmeniť a upraviť si ich tak, aby tvoj výpočet, alebo výpočet, ktorý ťa vedie k výsledku, bol v konečnom dôsledku jednoduchší na spočítanie. A potom od toho výsledku, alebo k tomu výsledku buď odrátaš, alebo pripočítaš hodnotu, ktorá sa tiež ľahšie zráta. A zároveň, aby si dostal nakoniec, alebo dostala nakoniec správny výsledok. Takže neboj sa rozbíjať čísla, neboj sa čísla naťahovať, zužovať, neboj sa s nimi robiť nejaké zaujímavé vizuálne veci. Keď sa to naučíš, tak môžeš byť v matematike úspešnejší alebo úspešnejšia. Takže to je všetko, čo som vám dneska chcel povedať. Verím, že vám to pomohlo. Nie je to úplne stredoškolské ani vysokoškolské učivo, je to skôr zo základnej školy, ale odtiaľ častokrát pramenia mnohé, ako by som povedal, nesprávne naučené veci, takže nech máš koľkokoľvek rokov, nauč sa túto schopnosť vnímať čísla flexibilne a nebudeš mať v matematike problém v zásade. Takže čaute, zase takedy pri ďalšom videu.